Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Chcem sa opýtať, má niekto niečo na doplnenie do navrhnutého programu dnešného rokovania? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o programe dnešného rokovania tak, ako je predložený materiál. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Takže budeme plynule pokračovať v tých procedurálnych otázkach, ktoré máme zahrnuté v bode číslo 1 a to sú štandardne návrhy na zloženie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Poprosím vás dnes návrhová komisia, aby pracovala v zložení pán magister Válo, poslanec, pán poslanec Oslanec a pani poslankyňa Hricová. Tak, ako sme navrhovali štandardne, prvý zmenovaný navrhujem, aby pracoval ako predseda tejto návrhovej komisie. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, pozmeňujúci návrh? Nie. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia. Komisia mandátu a navrhujem, aby dnešná zastupiteľstve pracovala v zložení ako predseda pani inžinierka Kazimírová a pán inžinier Zlichoš ako člen a pani inžinierka Šurková ako členka mandátovej komisie. Prosím vás, máte niekto iný návrh, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, aby mandátová komisia pracovala v takomto zložení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem ako zapisovateľku pani slečnú Šmondrkovú a ako overovateľku pani poslankyňu inžinierku Vavrovú. Tak, to máme k bodu číslo 1. Všetko, prejdeme teda k bodu číslo 2, to sú bod číslo 2, kontrola plnení uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Všetky terminované aj neterminované uznesenia sa plnia a to jedno terminované, ktoré bolo v januárovom zastupiteľstve, je splnené. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto bodu číslo 2? Pokiaľ nie, končím rozpravu a prejdeme k bodu číslo 3. A bod číslo 3 štandardne najrozsiahlejší, je to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Takže prejdeme k tomuto bodu. V bode ako prvá žiadosť je žiadosť pána Stanislava Matonoka, Žarnovská huta 91. Je to vlastne doriešenie žiadosti, ktorom vlastne v prvom kole sme schvaľovali zámer. Ako viete, tu sú vlastne navrhnuté a dohodnuté podmienky, z akých mu Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila aj zastupiteľstvu schváliť ten uznesenie v takomto znení ako výsledok jeho žiadosti. Prosím vás, otváram tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči, pokiaľ chcete za vecne príslušné komisie, ale hovorím, je to už vlastne doriešenie žiadosti, ako máte uvedené, takže bolo to už predmetom aj pripomienok, aj dotazov prvýkrát, ale cez to všetko sme v rozprave k tejto žiadosti, nech sa páči. Pokiaľ nie sú pripomienky ani k navrhovanom uzneseniu k tomuto materiálu, končím teda rozprávu, nechám hlasovať o uznesení o žiadosti Stanislava Matonoka, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ústavným paragrafu 9 zákona číslo 138, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, respektíve podbodu, bodu prevodu
nehnuteľnosti a je to žiadosť stredoslovenskej distribučnej akciová spoločnosť pri Rajčianke Žilina. Je to taktiež doriešenie predaja pozemku za účelom výstavby kioskovej trafostanice katastrálnom území v časti Lukavica. Taktiež je to doriešenie, chcete za vecné príslušné komisie vystúpiť, kolegyne, kolegovia, pokiaľ nie. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť v takomto znení uznesenie, ako je pripravené v materiáloch. Cez to všetko, nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nie, končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s paragrafu 9 zákona číslo 138 o majetku obci a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Martina Mihálika na Gremenici 860/6. Toto je žiadosť na súhlas s vedením prípojok na technické siete a dopravné napojenie pozemku. Toto uznesenie vlastne zobraté na vedomie, respektíve jeho žiadosť a v druhom uznesení je navrhnuté schváliť mu za tých podmienok, ako je uvedené. Zároveň bude predmetom aj schvaľovania alebo riešenia tejto žiadosti aj zrušenie pôvodného uznesenia číslo 182 z 12.9.2017, pretože vlastne už by on mali nahradiť tieto nové dve uznesenia. Za vecne príslušné komisie, nech sa páči. Za komisiu výstavu len dodám, že tam bola tá zmena, tak ako spomínal tam primátor a tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie v prvom uznesení túto žiadosť. Poprosím vás, hlasujeme o prvom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 182/2017 od dňa 12.9. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Máte ho v texte. Ďakujem. A tretie uznesenie žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ústavným paragrafom 11 zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení uzavrieť so žiadateľom pánom Martinom Mihálikom, tak ako je ďalej uvedené v texte zmluvu. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Ivana Kabinu, Podradská Lutila, žiadosť o zriadenie vecného bremena pozemku vlastníctva mesta, uloženie kábla elektrickej prípojky. Táto žiadosť bola predmetom rokovania mestskej rady. Mestská rada zastupiteľstvo odporúčila prijať uznesenia, tak ako ich máte v texte. Za vecné príslušné komisie, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Za komisiu výstavby len dodám, že určite ste zachytili, že sa jedná o tú spornú stavbu. Pri tom revizskom podám, či za komisiu výstavby na mieste obhliadky, pokiaľ sú také podmienky, ako sme napísali v dôvodovej správe, tak nesúhlasíme so žiadosťou. Ďakujem pekne. Takže áno, je to vlastne tá sporná stavba, kde nie sú doriešené veci a zrejme možno dojde v nejakom správnom konaní k nejakému záveru. A tiež si myslím, že je dobré momentálne neschváľať žiadnu žiadosť, ktorá by založila možno precedens, ako ďalej naložiť pri postupe tých správnych orgánov. Takže nech sa páči, cez to všetko otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Nemáte nikto žiaden dotaz, pokiaľ nie, končím rozpravu. A nechám hlasovať návrh na uznesenie,
kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Ivana Kabinu, tak je, ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k jeho žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje vyhovie žiadosti, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tom druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť. Žiadosť pána Dušana Rendla, Fráňa Kráľa, 51/5, žiadosť o nájom pozemku za účelom zriadenia a parkovacieho miesta odstavnej plochy na pozemku o vlastníctve mesta. Táto žiadosť bola tiež prerokovaná vo všetkých príslušných komisiách a mestská rada sa stotožnila so záverom a neodporúčila zastupiteľstvu vyhovieť v takomto znení žiadosti. Poprosím vás za vecné príslušné komisie. Chcete sa vyjadriť? Za komisiu výstavby len dodám, že už je tam skutočne nie je priestor na vytvorenie nejakých ústavných plôh podľa miestnej obliadky, tak ako je uvedené v dôvodovej správe. Dobre, takže pán Dušan Rendla, vedeme, budem musieť asi nájsť iné riešenie. Cez to všetko otváram k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne doplňujúce otázky a pripomienky, nechám teda ukončiť rozpravu a hlasovať o návrhu na uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Dušana Rendlu, tak ako ju ideme v texte, poprosím vás, hlasujeme o prvom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu nehnuteľný majetok, tak ako ju ideme v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Jozefa Maruniaka, taktiež žiadosť o povolenie na vytvorenie ostavného miesta na pozemku vlastníctva mesta, tak ako je uvedené v texte ďalej. Mestská rada prerokovala túto žiadosť a odporúčila zastupiteľstvu po stotožnení sa odporúčaní aj vecne príslušnej komisii prijať uznesenie tak, ako máte v materiálu. Cez to všetko, nech sa páči, za vecne príslušnej komisie. Za komisiu výstavby tak, ako je uvedené, s tým, že opäť sa jedná o žiadosť a riešenie nejaké odstavné plochy pre individuálne bytové výstavby, ktorú neriešime a na základe miestnej obliadky sme to aj neodporúčili. Ďakujem pekne. Ak sa páči, v tejto žiadosti otváram rozpravu. Pokiaľ nie sú pripomienky, končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jozefa Maruniaka, tak ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem o prvom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje vyhovieť žiadosti pána Jozefa Maruniaka v takom znení ako žiadal. Poprosím vás, hlasujem o návrhu o tomto texte uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Žiadosť 3.7, ktorú ste v materiáloch, bola stiahnutá z rokovania vzhľadom na to, že neboli technicky doriešené problémy, ktoré boli pripomienkované na rokovaní vecne príslušných komisí a aj mestskej rady. A mestská rada uložila oddelenie investícií a výstavby komunikovať so žiadateľom o spresnenie technického riešenia z pripomienkovaných. Poprosím? Žiadosť Avan Electric. To bolo hneď na začiatku. Takže nech sa páči, za vecne príslušné komisie. Chcete sa niekto vyjadriť? Po doriešenie a predložení. Ďakujem pekne. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu, o uznesení, kde mestská rada
berie na vedomie žiadosť spoločnosti Amon Electric. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Mestská rada. Mestské zastupiteľstvo. Ja, pardon. Sťahujeme. Mestská rada. Môže sa zobrať na vedomie. No? Mestská rada berie na vedomie žiadosť spoločnosti Amon Electric a sťahujeme z rokovania. Áno. Poprosím vás, prvé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. A uznesenie o schválení bude predložené na najbližšie rokovanie mestského zastupiteľstva po prejednaní pripomienok žiadateľov. Dobre, ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 38. Je to žiadosť pána Romana Slušného, Milana Rastislava Štefánika, 475/30 Levice, žiadosť o nájom pozemku v časti, mestskej časti Lukavice na poľnohospodárske účely. Táto žiadosť bola prerokovaná aj na vecne príslušných komisiách, ktoré odporúčili, za akých podmienok mu bude vyhovené. S odporúčaním komisii sa stotožnila aj mestská rada a odporúčila mestskému zastupiteľstvu prijať predmetné žiadosti, tieto uznesenia. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram diskusiu za vecne príslušné komisie. Bolo nám predmetom rokovania komisie financie. Nech sa páči, za vecne príslušné komisie. Za komisiu financie vlastne sme odporúčili prenajať na základe obchodnej verejnej súťaže tento pozemok. Takže štandardne. Dobre. Ďakujem pekne. Sme v rozprave k tejto žiadosti, nech sa páči. Máte nejaký dotaz? Pokiaľ nie, končím rozpravu k žiadosti pána Slušného a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Romana Slušného, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ústavným paragrafu 9 o majetku obcí prenechať do nájmu nehnuteľný majetok a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. A potom tretie uznesenie v metóde pre verejnú obchodnú súťaž, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ústavným paragrafu 9 zákona 138 o majetku obcí znení neskôrších predpisov a zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovice a podmienky obchodnej verejnej súťaže, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť Black and White, Partizánska 5866. Žarnovica, žiadosť o prenájom mestského štadióna na kultúrne podujatie. Nech sa páči. Mestská rada prerokovala túto žiadosť na svojom zasadnutí a stotožnila sa s uzneseniami, ktoré, alebo teda s podmienkami, ktoré sú zapracované v predložených uzneseniach, tak ako to máte v texte materiálov. Nech sa páči, za vecne príslušné komisie, pokiaľ sa chcete vyjadriť, kolegyne, kolegovia. My sme za finančnú komisiu vlastne dali tie isté podmienky, čo boli minulý rok na ten istý festival. Ďakujem pekne, pani predsedničky finančnej komisie. Poprosím vás, k tejto žiadosti chcete sa niekto vyjadriť, otváram rozpravu? Pokiaľ nie, končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť občianskeho združenia Black and White so sídlom Partizánska, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, berieme na vedomie a hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať na dočasné užívanie formou nájmu a tak ďalej, ako je uvedené v bode A, B, B1, B2 a podmienky na konci tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme
ďalšiemu bodu a bod číslo 3.10. Je to zámer mesta predať budovu Centra voľného času, zastávaný a prihľadný oplotený pozemok. Tento majetok, tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca ekonomického oddelenia. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Som vám vypomáhal doteraz. Ďakujem vám. Vy sa ešte nerozprávate pri záverečnom účte. Ďakujem. Predkladám zámer mesta predať budovu Centra voľného času v Žarnovici, a to z toho dôvodu, že v súčasnej dobe Centrum voľného času len v minimálnej miere využíva túto budovu na svoju činnosť. Svoju činnosť vykonáva prevažne v priestoroch základnej školy, kultúrneho domu alebo mestského športového areálu. Mesto budovu Centra voľného času ako prebytočný majetok plánuje predať a následne získané finančné prostriedky z predaja Centra voľného času chce investovať do iných investičných projektov. O spôsobe predaja nehnuteľnosti rozhodne mestské zastupiteľstvo po predložení znaleckého posudku vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty majetku mesta za účelom predaja. Už sme aj zabezpečovali, aby bol teda predložený znalecký posudok. Alebo vypracovaný znalecký posudok. Tak. To je všetko. Nech sa páči, tento materiál bol prekrokovaný vo vecne príslušných komisiách. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Pokiaľ si pamätáte v minulosti, ja ale na úvod, my sme robili zámer, ktoré budovy budeme rekonštruovať, ako začneme efektívne využívať existujúce vo vlastníctve, eventuálne tie, ktoré sme nadobudli ako Horný Kaštieľ, s tým, že jednoducho budeme veľmi, veľmi pozorne hľadať voľné zdroje na tzv. Prevádzkové náklady, ktoré budú spojené s týmto zariadením, a budeme hľadať efektívne využitie existujúceho majetku, či už teda priamo v spravovaní mesta, mestského úradu, alebo svojich, tam, kde je mesto zriadovateľ svojich inštitúcií. A tým, že sa ešte zmenil význam, alebo teda spôsob financovania aktivít cez Centra voľného času, a sú to už jednoduchým nápočtom na kategóriu podľa počtu obyvateľov, tak tieto inštitúcie ako také same o sebe strácajú finančné mechanizmy, ktoré by mohli vytvárať predpoklad, aby rozširovali vo vlastnej réžii všetky podujatia, ktoré sa do budúcna dajú robiť. Viete o tom, že v minulosti sa to veľmi zneužívalo, typické príklady boli Skalica, Liptovský Hrádok, Gent Company, kde mali 5000 talentovaných hokejistov a dalo sa ťahať na Centra voľného času veľmi zaujímavé peniaze, s ktorými sa dali robiť obrovské aj machinácie, ale v našom prípade sme sa snažili financovať cez takýto mechanizmus všetky zaujímavé aktivity pre mládež do 15 rokov. Bohužiaľ, tento systém jednoducho sa stal predmetom rôznych veľmi divných nakladaní, a tým pádom Centrám voľného času ako samostatné centra, ako keby začali strácať význam, a my sme tiež už jedni z mála posledných, ktorí prevádzkujeme takéto zariadenie. A vrátim sa k tomu, že pokiaľ budeme mať k dispozícii ostatné priestory a máme tu predstavu a ambíciu dobudovať kaštieľ, presťahovať knižnicu a budú sa nám otvárať ďalšie priestory aj v školských a predškolských zariadeniach, ktoré prebiehajú rôznymi rekonštrukciami, a aj teda s možnosťou využitia potenciálnych kapacít. Preto tento návrh už predkladáme zastupiteľstvu v takomto znení, ako ho máte. Nech sa páči. Moje slovo na úvod, otváram k tomuto rozpravu. Nech sa páči, pomôcť. Ďakujem, aby som poprosil slovo, ďakujem. Ja osobne nesúhlasím s týmto zámerom mesta predať takúto budovu v centre mesta, a neviem, ako teda kolegovia poslanci sa stotožnili s týmto zámerom. Bolo vysvetlené síce niečo, avšak osobne si myslím, že
takúto budovu v centre mesta, v takej lokalite je dôležité zanechať. To je prvá vec, ale hlavne prečo to hovorím je, že v súčasnosti vieme, že sa pripravuje komunitný plán sociálnych služieb na 5 rokov dopredu a minimálne z troch komisií vzýšla požiadavka v istých organizácií pôsobiacich tu v meste a poskytujúcich rôzne služby našim obyvateľom, požiadavka o priestory. Momentálne tie priestory buď nemajú, alebo sú veľmi nevyhovujúce vzhľadom na ich činnosť, tak ja by som navrhol tento dnešný bod z rokovania mestského zastupiteľstva stiahnuť s tým, že minimálne do budúceho rokovania by sa aspoň minimálne porozprávala poskytlo týmto organizáciám nahliadnúť, či by o takéto priestory mali záujem a nevylúčiť ich hneď takúto možnosť využívať tieto priestory. Čiže ja osobne navrhujem stiahnuť z rokovania tento materiál minimálne do budúceho rokovania. Ďakujem. Nech sa páči, tu je jeden návrh. Nech sa páči. Ja by som chcela povedať toľko, že vlastne áno, ja som bola v tých komisiách vlastne všetkých, len poznám tú budovu a viem, čím sa chcú venovať tie jednotlivé subjekty. Takže vlastne tam sú malé priestory na to. Musela by to vlastne prebudiť nejaká rekonštrukcia. Mohla by sa k tomu možno vyjadriť aj pani rejtelka CVČ a viem o tom, že pani rejtelka do základnej školy ponúkla priestory a ako aj bolo povedané, že ak sa dokončí prvé poschodie kaštieľa, tak sa presťahuje knižnica a tým pádom vzniknú priestory v kultúrnom dome. Toto z mojej strany. Ďakujem pekne. Ja zareagujem na tento návrh, určite my sme sa s tým stretli, pokiaľ teda si neprišiel pán kolega s týmto návrhom na mestskej rade, ale tam sa len polemizoval, ale si nenavrhol stiahnuť z rokovania, ale dobre, lebo tam nebol návrh na uznesenie. Beriem to, len vrátim sa k tomu, že prečo, či prevádzka takúto budovu alebo nie. Keď si zoberiete, že táto budova, keby mala zostať na využitie na ten účel, ktorý tu bolo navrhnuté, tak môže fungovať zase za určitých prevádzkových podmienok. Prevádzkové náklady tejto budovy bez ďalších investícií sú skutočne veľmi predražené na tie aktivity, ktoré sa tam vykonávajú, pretože gro tých aktivít sa vykonával znovu v priestore úplne niekde inde. Takže prevádzkové náklady, kto bude prevádzkovať, pretože ja sa to má stať predmetom žiadosti pre občianske združenie a máme spolufinancovať a vlastne budeme to inou formou financovať naďalej prevádzku toho zariadenia. To znamená, že niekomu poskytneme dotácie a tento dá na tú elektrinu, tak potom treba povedať, že čo sa vlastne zmení v budúcnosti v bežných výdavkoch, ktoré budeme poskytovať vo výdavkoch tohto mesta. Za prvé, za druhé, pokiaľ základná škola ako veľký subjekt bude mať nevyužité a režijne spravované nejaké objekty a voľné priestory, tak tie priestory predsa budú vyložené výdavkom jalovým, pretože budú musieť byť zabezpečované, budú musieť byť ošetrované, budú musieť byť prevádzkované, budú musieť byť vykurované. Preto sa mi zdá tento argument z môjho pohľadu, ktorý má takéto trošku slabiny z môjho pohľadu. A za tretie, až viete, je veľký projekt, ktorý sa pripravuje do konca 36. Mesto Žarnovica je vybraté do tzv. Centier intenzívnej zdravotnej starostlivosti, kde sa jedná o dobudovanie, dovybavenie centier zdravotnej starostlivosti, kde má byť aj zahrnutá aktivita predmetných terénnych sociálnych služieb a aj sociálnej starostlivosti. To znamená, že všetko do tohto projektu momentálne sme v rokovaní môže byť zaradené. Chcem povedať jedno, pokiaľ by sme neboli úspešní v tomto projekte, kde môžeme žiadať v prípade Žarnovice až do 500 000, budeme oprávnení žiadatelia aj na vybavenie, pokiaľ by sme neboli úspešní, pokiaľ by sme nemali úspešného a vhodného kupujúceho tohto objektu, tak nič iné nám neostane, ako ho naďalej spravovať a možno, že aj k tomu dospejeme. Len pokiaľ by sme sa vedeli dostať k veľmi zaujímavým kapitálovým investíciám a mohli by sme financovaním bežných výdavkov pomôcť financovať prázdne jalové priestory tam, kde sme zriadovatelia, tak si myslím, že by sme dvojnásobne šetrili verejné zdroje. Takže toto je dôvod,
prečo navrhujem teraz a k tomu predaju vôbec nemusí prísť, pretože teraz by sme to len v tomto zámere vyradili ako majetok nepotrebný, aby sa mohli spustiť všetky procesy. Tento majetok až vtedy by bol odpredaný, keby vy ste ho schválili vo forme výsledku nejakej verejnej obchodnej súťaže a súhlasili by ste za podmienku. To znamená, že tento materiál, nemyslím si, z týchto troch dôvodov, čo som povedal, že by mal byť sťahovaný z rokovania a z toho posledného dôvodu už si vôbec nemyslím, že prečo. Takže toto je môj osobný návrh, ale nech sa páči, sme v rozprave, diskutujeme, na to sme tu. Nech sa páči, pán poslanec Liechovec. Tiež akože si myslím, že je to dosť lukratívne miesto v Žarnovici a myslím si, že mesto by si ho malo túto budovu ponechať a teoreticky možno neuvažovali ste radšej o nejakom prenájme tej budovy, z čoho by mesto tým pádom nemalo režijné náklady a ešte by zarobilo na nájme ako takom. A do budúcna, keby treba z nejaké občianske združenia, ktorému by tá budova vyhovovala, mohlo by ho využívať, alebo nevieme, čo bude o pár rokov. Takto. Treba povedať, že na čo by bolo potrebné a tento návrh treba povedať aj to, že 70% bežných výdavkov pri centre voľného času tvoria režijné náklady na správanie tejto budovy. Takže až nájdeme vhodného záujemcu v takomto stave, aby niekto prenajal túto budovu, tak silne pochybujem. Skôr si myslím, že na podnikateľský zámer by to bol vhodný objekt, preto by sa dal veľmi dobre speňažiť a skôr si myslím, že takéto aktivity by som ja nepresadzoval priamo v centre mesta, pretože keď budeme mať voľné kapacity, tak my budeme vyrovnávať dorozpočtovanie základnej školy a jej bežných výdavkov. No jednoducho, pokiaľ nám nepokrie nápočet, preto neviem, ako vyzerá momentálne pani riaditeľka, máme tu aj hodnotiacu správu, ale nič iné nám potom neostane, že my budeme musieť dorovnávať, keď nám klesnú nápočty na žiaka a transformované bežné výdavky, tak my budeme musieť možno časom dofinancovať základnú školu. A budeme mať tu dubiózny majetok, o ktorom môžeme naďalej debatovať, ale nemyslím si, že teraz sa budeme vedieť relevantne rozhodnúť, alebo aspoň vy. Pretože keď by tu bola ponuka, že niekto to bude ochotný odkúpiť za nejakú sumu, ktorá bude zaujímavá, ktorú vy by ste povedali, áno, za tieto peniaze to možno stojí, hej, tak potom to treba zvážiť. Ale toto je len spustenie procesu toho, o ktorom som ja hovoril. A nebránim sa tomu, aby sa naďalej prevádzkovalo, je to len na vašom rozhodovaní, ale ešte raz hovorím. My môžeme dospieť do situácií, pretože ten vývoj je taký, že možno, že nás tam, kde sme zriadovateľ, budú žiadať naše školské zariadenia o dorozpočtovanie svojich prevádzkových nákladov. A potom treba povedať, že či tento krok je vyloženie logický, ekonomický a odargumentovateľný, alebo je len taký krok, aby sme niečo navrhli, čo myslím si, že hovorím, ešte vôbec nezakladá na tom, aby sa táto budova predala. Keby niekto prišiel v obchodnej verejnej súťaži s ponukou, o ktorej ani nebudeme uvažovať, a nízkou cenou, no tak ja si myslím, že nemali by sme predať a to je na vás. Vy o tom hlasujete. Ja len vedím rokovanie a vy ako sa rozhodnete a ja to budem rešpektovať. Nech sa páči, pani Brunská. Ja by som chcela doplniť to, čo aj pán primátor hovorí, že v podstate teraz vás schvaľujeme zámer predať. Čiže ešte o spôsobe predaja budeme rozhodovať na ďalšom zastupiteľstve, keď už bude k dispozícii znalecký posudok na túto budovu, z čoho budeme vidieť, či akú hodnotu vôbec tá budova má vrátane toho pozemku, či je to, čo môžeme očakávať. Hej. No a dovtedy si môžeme stanoviť každý sám pre seba priority investičné v meste. Vieme, že máme aj kaštiel, ktorý tiež je zatiaľ v takom stave, ako je a vieme, že priestory, ktoré sú tam, ktoré tam budú, sú potrebné pre mesto. Takže tiež by som navrhovala, alebo pripájala sa k tomu názoru, že zámer predať by sme mohli schváliť s tým, že dovtedy sa bude rozhodovať, akým spôsobom, či to bude obchodná verejná súťaž, alebo dobrovoľná dražba, budeme vedieť, čo je minimum, aká minimálna cena môže byť
vlastne získaná a podľa toho sa tiež dá ešte zariadiť. Dobre, všetko? Ďakujem pekne, sme v rozprave, pán poslanec Zubert. Len sa opýtam, hypoteticky prijavil sa nejaký záujem za o tú budovu, lebo po meste kadečo sa šíri. Treba povedať na rovinu, pán kolega, neviem, čo sa šíri, ale treba povedať, čo sa šíri. A mne to je úplne jedno, čo sa šíri, len hovorím, že my za chvíľu budeme v stave, kde budeme mať voľné priestory k dispozícii a keď si necháme veľké portfólio majetku, my ho neutiahneme v bežných výdavkoch. Treba to povedať, že gro, tlak na peniaze sú vždy bežné výdavky. Vždy bežné výdavky. Čím viacej budeme mať inštitúcií, tak treba hneď povedať, či tie projekty sú udržateľné. To nie je o tom, že vybudovať niečo a prevádzkovať niečo, ale či máme. Vy ste sa pýtali tu, niektorí, ktorým niečo hovorila ekonomika prevádzky a nakladanie, a bol to pán poslanec Černák, že ten kaštiel, keď si ho vezmeme a odkúpime, že či viem povedať pánovi poslancovi predstavu, ako ufinancovať. Ja som povedal, áno, viem si predstaviť. Zbavíme sa takého majetku, ktorý je veľmi predražený, na prevádzku absolútne nevhodný, pretože málo by si to kúpil aj ako rodinný dom a jedna sú tam vysoké energetické straty. Pani riaditeľka sama povie, že prevádzkovať túto budovu už bez ďalších investícií hospodárne je veľmi zlé. A za druhé, že budeme veľmi racionálne začínať uvažovať tie priestory, ktoré sa nám uvoľnia. To znamená, že v kultúrnom dome po uvoľnení knižničných priestorov vznikajú tri veľké priestory, ktoré keď sa odíde, tak jednoducho budú voľné. Bude treba zvažovať, ako využiť s týmito priestormi. Pretože aby sa nám nestalo, že budeme na prevádzkových nákladoch ťahať toľko budov, že sa nedostaneme k rôznym úsporným opatreniam a aj ďalším investíciám. Pretože tieto peniaze môžu byť použité len na kapitálový výdavok. Vrátim sa k tej investícii, ako bol kultúrny dom a základná umelecká škola. Len vtedy môžeme dosiahnuť efektívne spravovanie majetku, keď do neho investujeme. A nám sa vyplatilo do kultúrneho investovať, pretože sme znížili náklady obidvoch inštitúcií ako pôvodné náklady len jednej inštitúcie, ktorá tam sedela. Takže treba povedať, že ako ďalej s nakladaním s verejnými zdrojmi a veľmi dobre si treba premyslieť, aké portfólio majetku chceme prevádzkovať a na aký účel. Pretože tých požiadaví je skutočne veľmi veľa, ale aj veľmi veľa riešení bez toho, že by sme mali k tomu dispozícii veľa majetku, ktorý jednoducho neutiahnem. Pretože ja osobne si neviem predstaviť, ako by sa prevádzkoval tento majetok bez dotácií aj na takéto aktivity. A to treba povedať veľmi, veľmi otvorene. Nech sa páči. V minulom roku ešte sa to z programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja vyradilo, pretože bola tam rekonštrukcia ako budova, ktorá pokiaľ sa bude naďalej využívať, tak je ekonomicky absolútne neefektívne jej užívanie a prevádzkovanie a musí sa zrekonštruovať. Vlani sa vyňala s tým, to bol jeden z tých dôvodov, že ako budeme šetriť do budúcna zdroje prevádzkové na kompetencie a potreby mesta tých zariadenia, ktoré budeme mať v súvislosti s kúpou kaštieľa. Ale nech sa páči, pani poslankyňa. Ja by som ešte chcela poprosiť, keď sa teda bavíme stále o prevádzkových nákladoch a o nejakej hodnote, vie nám Erika povedať, aké sú presne prevádzkové ročné náklady na túto budovu? No, to si sa týka energii. Takže za minulý rok by som to vedela povedať, že je to tu zároveň predkladané, tak energie, voda a komunikácie za minulý rok boli okolo 300 eur, potom tam bola údržba okolo 700 eur a nejaké dane, ktoré a poistenie majetku sa tam platilo, takže do nejakých 4,5-5 tisíc eur tam boli náklady vyslovene priamo na pani riaditeľka, vy predkladáte správu, tak povedzte, v tej správe to je, skôr dám vám asi slovo. Je to ono? Je to ono. Chcete to doplniť ešte, pani riaditeľka? Ja by som povedala len toľko, že v podstate tie čísla, ktoré sú v správe hodnotiacej, sú naozaj akože nie vysoké, tak by som povedala, ale už som viackrát dozadu avizovala,
že jednoducho vykurovanie, ktoré tam je, je absolútne nevhodné, čiže tam je nutné, ak nie už havaríne, proste výmena kotla na plyn, na plynné palivo, a takisto tam by bolo treba urobiť niečo s celkovým tým vykurovaním. Tam sú staré liatinové radiátory, ktoré sú pravdepodobne už, čo boli pozerať odborníci, už sú tak zanesené, že spodok akože kúri, aj na to, že vlastne je tam napojené čerpadlo, tak ten vrch je oproti spodku akože strašne poddimenzovaný, aj tým, že je tam vlastne akože tá strecha ako rovná. Takže bolo by vhodné naozaj akože zainvestovať do tej budovy, a naozaj prevádzkové náklady sú také, aké sú uvedené v tej správe, ale už to, čo to obnáša okolo toho, to vlastne som povedala teraz. Nech sa páči, ešte sme v rozprave. Ja som chcela takú informáciu ešte doplniť. Áno, že je pravda, že tie cieľové skupiny žiadajú priestor na svoju prácu ako komunitné centrum, ale vlastne keď je to plán na 5 rokov. Keby sme to hneď išli teraz robiť pre nejaké občianske združenie, tak to krídlo, ktoré sa uvoľní vlastne v základnej škole, tak dáme im šancu, dobre, dáme im ten priestor, s tým, že vlastne ak tá činnosť nebude zániková po nejakom roku, dva, ako povedal primátor, že vlastne sa potom uvoľní ďalšia čas po knižnici a postupne vlastne potom im tie priestory poskytovať, lebo necháme budovu, a ktorá vlastne pýta si aj revízie, to sú ďalšie peniaze, nie len to vykurovanie, elektrické revízie ešte. Jednoducho sú tam nevyhnutné ďalšie investície, ale toto bol presne ten dôvod, lebo toto sa vynímalo z registra aj z PHSR z toho dôvodu, že je potrebné tam investovať, a preto sa to vynímalo, pretože bude potrebné nakumulovať bežné výdavky na ostatné zariadenia, ktoré chceme naďalej prevádzkovať, a treba povedať, že potom neviem, ako zmysluplne budeme využívať tie priestory, ktoré budú v škole, či sú vhodnejšie na prenajatie priestory v škole, hej, alebo na naše využívanie, alebo akokoľvek nakladať s nimi, ale stále tá škola je majetkom tohto mesta, aj keď je mesto zriadovateľ a prevádzkovateľ je škola, a neviem, či si niekto vie s vás predstaviť na lepšie využitie tých priestorov v tomto školskom zariadení ako na takéto aktivity. Ja momentálne dosť dobre neviem, ja neviem, aký bude záver aj z toho záveru na návrh, a čo prijať do toho komunitného plánu a ako to riešiť. Preto ja hovorím teraz, že toto bolo jeden z dôvodov, prečo sa aj rekonštrukcia vyradila z toho, pretože sa nebude naďalej zvažovať o využívaní tohto majetku. To znamená, že bude treba bežné výdavky šetriť a naďalej investície, tak aby sa ušetrili bežné výdavky, pretože pokiaľ viem, tak tam boli potrebné izolácie, sú tam vysoké prestupy tepla, zastarali tie okien, tam sú klasické drevené okná a systémy, alebo plastové. Zateplenie len teda, tak, zateplenie strechy a obvodového plášťa. Áno, presne to bolo. Kúrenie a zateplenie obvodového plášťa, tak. Dobre. Cez to všetko, nech sa páči, sme v rozprave, teraz neviem, no asi dáma, nech sa páči, pani vedúca. Chcela povedať, že tento rok sme vynaložili na údržbu budov a ciest v podstate okolo 330 tisíc eur, keď sme to sčítali spolu aj s rozpočtovými organizáciami, a keď od toho odpočítam cesty, zelen, cintorín, verejné osvetlenie, údržbu štadióna, tak nám vlastne vyšlo, že na údržbu sme dali okolo 100 tisíc eur. Tento rok máme na údržbu budov, tento rok ešte máme v rozpočte vlastne 56 tisíc na údržbu materských škôlok. Je potrebné urobiť údržbu mestského úradu a takisto proste ostatných budov. Tam sme mali kultúrny dom v Reviskom Pozdanci, takže vlastne na tie údržby je potrebné dosť veľa finančných prostriedkov. Dobre, ja to len doplním, že skutočne my budeme musieť, pani riaditeľka, neviem, či si vie predstaviť na nejaký iný účel využiť tieto priestory. Skutočne treba uvažovať, že čo sú aj podobný charakter nejakých tých zariadení, kde by aj sa splňali nejaké tie režimové kritériá a zariadenia, neviem, je to fakt na vás,
sú tu argumenty. Nech sa páči, pokračujem v rozprave, máš slovo. Ja by som ešte doplnil, opäť zdôrazním to, posunúť to do najbližšieho zastupiteľstva, ktoré bude 21, kde už budeme vedieť aj zhruba presný návrh plánu pomôcť sociálnych služieb, pretože pred chvíľou bolo povedané, zatiaľ neviem, čo tam bude. Áno, vieme, že 2. mája bude nejaké záverečné sedenie a práve 21. budeme schváľovať. Čiže ja nemám problém s tým, ak sa to dovtedy vyrokuje s tými ľuďmi, či by mali o to potenciálny záujem alebo nie. Vieme, že sú rôzne výzvy na to, aby sa rekonštruovali takéto podobné centra, ktoré poskytujú sociálne služby. Ak by sa do toho niektoré z tých občianskych združení vedelo zapojiť, nám bolo povedané na tých komisiách, že mesto by podporilo spolufinancovaním takéto veci, tak práve preto si myslím, že by bolo minimálne vhodné vo vzťah k tým ľuďom, ktorí venovali svoj čas, námahu pri tvorbe toho komunitného plánu, aby aspoň mali možnosť sa vyjadriť aj takéto, podľa mňa dosť závažné veci. Druhá vec, čo by som chcel, chápem to, keď sa zrekonštruuje kaštieľ, že presťahuje knižnicu, všetko. Po aký horizont rokov sa bavíme, pretože tie organizácie už teraz chcú poskytovať tie služby našim obyvateľom. A ďalšia vec, koľko tých tried bude vyčlenených v tej základnej škole. A opäť, my nevieme zagarantovať, že do budúcna robíme aj výstavbu bytov, čo je úžasná vec, chceme sa pristavovať nových ľudí, čiže to je aj prírastok ďalších potenciálnych žiakov. Čiže tie triedy sa možno o pár rokov, v horizonte možno 5-6, opäť budú potrebovať rozšíriť. Čiže ja len z tohto titulu chcem, aby sme pouvažovali o zachovaní, minimálne vrajme do toho ďalšieho zastupiteľstva, ktoré bude 20. júna podľa programu a budeme vedieť už aj možno stanovisko tých združení. Ak sa vyjadria, že naozaj nemajú, sú to pre nich nevyhovujúce priestory, pretože ja to nedovolím tvrdiť za niekoho, či by nedokázali v týchto priestoroch fungovať, keď viem, že fungujú teraz v oveľa menších, horších priestoroch, napríklad na jednote a fungujú. Čiže len o toto mi ide, že aby sme trošku tým ľuďom naozaj ukázali ústretovosť, že rátame s nimi. Pretože my vieme možno, keď presťahujeme CVČ, do koľkých tried sa zmestíte? Alebo koľko potrebujete? Potrebujeme veľkú triedu. Ale OK, ale majú nejaké materiálne vybavenie. Sú tam materiály, je tam to minifit centrum, teda ten klub, ale je to všetko o jednom, takže... Ja viem, ale koľko tried jedna bude postačovať? Jedna určite nie. No, koľko tried viete vy poskytnúť? Môžeme poskytnúť CV, čo by sme mohli dve poskytnúť. A ešte máme ďalšie štyri. To sa pýta, koľko vy tried viete poskytnúť? Ešte ďalšie triedy máme voľné. To závisí od toho, že to prejaví záujem o tie triedy. Takže môžeme viacej tých priestorov poskytnúť. Jasné, veď ja som za to, aby sa využili. Čiže rád by som ešte to doplnil, že tak ako sú teraz prevádzkové náklady na CVČ celoročné, pretože je to celoročné zriadenie, kdežto základná škola je len v podstate ohraničená aj prázdninami, kde nie je úplne celý čas funguje, čiže znovu tam sa zase zvýšia nejaké prevádzkové náklady. Čiže tam treba naozaj vykalkulovať, súhlasím s tým, aby sa to CVČ presťahovalo, ja s tým nemám problém, to viete, to som aj deklaroval. Ak bude pre nich to vyhovujúce, len my nevieme, či bude vyhovujúce aj pre tie ostatné tie združenia, tie inštitúcie. Ja len to ukázať im ústretovosť, keď sme ich už pozvali ako mesto do plánu, tí ľudia obetovali svoj čas, obetovali svoje možno skúsenosti, ktoré majú s týmto. Ide mi len o to, aby oni mali ten pocit, že naozaj my s nimi normálne relevantne rátame. Ja by som zareagoval, že my sme ich pozvali preto, aby sme vypočuli požiadavky, ktoré skutočne sú akceptovateľné, pretože ty sám dobre vieš, že tam prichádzajú také požiadavky, že je tu jeden človek, ktorý momentálne rieši svoj problém, ale ten projekt je neudržateľný a bavme sa o veciach, ktoré sú udržateľné. Ja tu hovorím o tom, že my musíme udržať v prvom rade svoj majetok a prevádzkovanie svojho majetku a aj generovať zdroje na ďalšie rekonštrukcie opravy. Poviem príklad, v akom stave my máme dneska majetok. Pán kolega, ste tu spomínal Reviské pozámčie. Potrebujeme ho dofinancovať, kultúrny dom. No potrebujeme ho dofinancovať. Neviem, kde budeme generovať zdroje. Potrebujeme dokončiť výstavbu štadióna. No potrebujeme dokončiť výstavbu štadióna. A my nemôžeme teraz tieto veci, ktoré už tu stoja, ako je kaštieľ, čo je národná kultúrna pamiatka a ďalšie veci, my predsa nemôžeme podriadiť úplne niekoho predstava, my to musíme podriadiť týmto možnostiam a aj budúcej reálnej vízie komplexného rozvoja tohto mesta. A to nie je len sociálnych služieb.
A ešte raz hovorím, teraz je veľký projekt a bol by som rád, keď teda sa zaoberá s touto problematikou, skúsi kliknúť na rozvoj centier intenzívnej zdravotnej starostlivosti a práve toto je zvýšením toho projektu pri bodovaní, pri posielaní toho projektu. Originál vytvorí takéto priestory, čo sa týka nejakých sociálnych služieb a terénnej sociálnej starostlivosti. To znamená, že táto kategória by mohla byť priamo tam, treba sa na to pozrieť. Je to dokonca 36. a my už teraz pofurujeme s tým, že hľadáme výber vhodného spracovateľa projektového zámeru, pretože by sa to týkalo nášho areálu, ktorý potrebujeme dostavať, dotrebujeme skvalitniť a môžeme to mať v zverejných zdrojoch, ktorý bude aj prevádzkovateľný za týchto podmienok, pretože bude tam poskytovaná starostlivosť jednotlivými subjektami, ktoré už dnes majú zazmluvenú svoju činnosť a majú aj oprávnenie na takéto služby poskytovať. To sú len dve možnosti momentálne, Rudko, kde na takéto aktivy sa môžu čerpať. Je to tento operačný program, o ktorom ja hovorím, a potom sú výzvy pre už existujúce zariadenia, dostavba, prestavba, respektíve aj výstavba nových objektov týchto zariadení. To znamená, že v Žarnovici môžeme zmysluplne budovať takéto zariadenia z grantových mechanizmov len zatiaľ týmito dvomi spôsobmi. Samaritánka, nezisková organizácia a mesto. Uvidíme, či budeme môcť byť žiadatelia z tohto operačného programu, lebo je tam trošku nejasnosť, kto bude oprávnený žiadateľ. Ale preto hovorím, že hľadajme riešenia aj z projekty. Niečo je možné teraz momentálne získať, ale či to skutočne potrebujeme, lebo až vtedy sa ukáže, že ten projekt je aj životaschopný, že je prevádzky schopný, pretože nie je problém vymyslieť niečo, čo bude veľmi pekné a nebudeme vedieť, ako to udržať pri zemi. Jednoducho nám sa budú rozpadať ďalšie budovy, s ktorými si nevieme poradiť. Preto hovorím, že toto mesto musí primerane zabezpečovať tieto služby a pokiaľ to vieme v takýchto podmienkach, ja si to viem predstaviť, že áno, možno niečo profesionálne bude v tomto centre intenzívnej zdravotnej starostlivosti, kde sme teda v časti vlastníci, aj terénna sociálna práca, pretože toto by tam mohlo sa všetko zrealizovať, ale hovorím, že musíme si jasne povedať, že čo budeme schopní do budúcna prevádzkovať, pretože my predsa nemôžeme robiť program v oblasti sociálnej starostlivosti bez ľudí, veď preto sa aj robí s týmito komunitami a preto sa prizývajú, pretože ale bude na nás, aby my sme nepovedali, že toto všetko sa tu dá vybudovať a toto všetko, že to aj treba, lebo je tam veľa subjektívnych vecí, veď predsa ja predpokladám, že na konci tohto rokovania vyjde nejaký záver a ten by sme mali sa snažiť presadzovať a stanoviť si aj v tejto oblasti priority. A preto ja hovorím, že my, aj keby zišli takéto závery, že budeme podporovať a ukáže sa, že je potreba niečo riešiť, ja predsa to nemôžem sám o tom rozhodovať, to musia o tom rozhodovať tí ľudia a budem to podporovať a rešpektovať, čo tí ľudia chcú, len musí to byť udržateľný projekt a zmysluplný, teda potrebný projekt. Preto hovorím, že dnes máme tu nastolené, že či môžeme tento majetok predať na to, aby sme možno použili na spolufinancovanie pri projekte rekonštrukcie masívnom, aj teda má tam byť debarierizácia, nejaké prístroje, vybavenie, tí lekári, ktorí nechcú sem chodiť, je možné ich vybavovať nejakým vybavením, ktoré potrebujú v tej ambulancii, čo sú špecialisti. Toto všetko sú tam vytránené výdavky, 60% sú stavebné, 40% sú do vybavenia. Aj takejto sociálnej terénnej práci a nejakého strediska. Takže hovorím, toto je možnosť do budúcna, projekt, ktorý sa mi zdá ako veľmi udržateľný, pretože všetci budú musieť deklarovať, že budú v tomto stredisku tie služby poskytovať a nemôže to byť len na nejaké nahodilosti. Ale hovorím, dnes je tu zámer. To neznamená, že spomenú. Áno, nie predať, tu je zámer, vyradiť tento majetok a za akých podmienok by bolo možné s týmto majetkom naložiť aj v prípade predaja. Nič iné. A či vôbec sa niekto prihlási a za akých podmienok tento majetok, či by niekto chcel,
to je vôbec otázne. A za druhé, je to na vás, jednoducho poviete, že za toto nikto nepredá, alebo nezotvítenete ruku ani za meter štvorcový. A to je nič iné, lebo toto sú procesné veci. Nič nie je rozhodujúce momentálne. Nech sa páči, pán Husák. Neviem, aby sme sa posunuli ďalej, dajme hlasovať teda za jeho návrh, ak neprejde, tak sa venujeme tomu, čo bolo na mestskej rade a budeme riešiť asi tie veci, ja neviem. Dobre, návrh na tento návrh. Nie, aký je návrh? Stiahnuť z rokovania. Poprosím vás, budeme hlasovať o poslaneckom návrhu, kde navrhuje stiahnuť tento zámer mesta z rokovania. Poprosím nejaký návrh na uznesenie, či len jednoducho návrh na uznesenie. Len... Netreba, veď bola o tom diskusia, len návrh. Tak, dobre, takže skúsiť sformulovať návrh na uznesenie, o ktorom dám hlasovať, povedz. Navrhujem stiahnuť predmetný zámer mesta Predad bude pod bodom číslo 310 z rokovania mestského zastupiteľstva konaného dňa 18. Dobre. A presunieme na najbližšie možné rokovanie. Dobre, kolegyne, kolegovia, poprosím vás, je tu návrh pozmeňujúci, hlasujeme o pozmeňovacom návrhu, poprosím vás, hlasujeme. No, poprosím, zdržte. Ďakujem pekne. Ako máme? Dobre, prešiel pozmeňovací návrh, tento bod je stiahnutý z rokovania, pokračujeme ďalej v rokovaní. Nech sa páči. Ako? Niečo? Nie, pýtam sa ešte, že kto sa zdržal. Neprešiel. Dobre, takže poprosím vás, ja ešte chcem je to jasné, môžeme zopakovať. Či? Je to v poriadku? Áno. Dobre. 8-3-1-1. Dobre. Ďakujem pekne. Vyčerpali sme bod číslo 3. Prejdeme k bodu číslo 4 a je to vyhodnotenie plnenie programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Nech sa páči. Materiál predkladá pani prednostka. Tak nebudem dlho rozprávať, pretože materiál dosť obsiahli. Každý ho má predložený už o štúdku, takže určite je aj naštudovaný z väčšej miery. V podstate program hospodárskeho sociálneho rozvoja u nás platí do roku 2020. Každoročná povinnosť je monitorovať plnenie tohto programu. Máte predloženú monitorovaciu správu za rok 2017, kde v rámci toho monitorovania postupne, by som povedal, doplňovacím spôsobom je uvedené pri každom jednom opatrení a pri každom jednom cieli, ako bol tento cieľ vlastne splnený, čo sa týka jednotlivých ukazovateľov. Takže by som uviedla alebo vyvolala tú pozornosť našu hlavne na rok 2017, kde je uvedené, že čo všetko bolo splnené a na rok 2018, kde je uvedené, čo všetko sa plánuje. Je to o tých prioritách, čiže čo je vlastne prioritou pre plnenie a čo nie je. Takže toto je monitorovacia správa. Upriamujem pozornosť tiež na rekonštrukciu materských škôl. Máme rekonštrukciu neskorokotovského zámku v Žarnovici, rekonštrukciu ciest, verejného osvetlenia a tak ďalej. Dobre, všetko. Nech sa páči, otváram k tomuto materiálu rozpravu, nech sa páči. Kolegyni, kolegovia,
Tento materiál taktiež bol predmetom rokovania na Mestskej rade. Mestská rada odporúčila tento materiál. Aj zamestnanci Mestského radu sa ním zaoberali, komisie sa ním zaoberali, Mestská rada takisto. Nech sa páči, až za vecne príslušnej komisie, pardon, až by ste chceli sa vyjadriť, pokiaľ nie. Končím teda rozpravu k tomuto materiálu. Skutočne potom, tu sú niektoré veci vyhodnotené, aby sme si držali niektoré priority, ktoré tam máme, pretože budeme musieť tam zaraďovať, vyraďovať, lebo tento materiál je veľmi dôležitý z toho dôvodu, že pokiaľ nemáme zapracované niektoré veci v tom materiáli, alebo sme ich odtiaľ dostali, tak sa môže stať, že nebudeme mesto môcť byť ani žiadateľmi zo štrukturálnych fondov. Toto je povinnosť mať programy hospodárskeho sociálneho rozvoja. A napríklad v niektorých veciach, aj pri tomto, pri takýchto komunitných, musí to byť v tejto sekcii, takže hovorím, skúsme sa sústrediť, že toto sú veľmi dôležité materiály, ako možno nejaké parciálne riešenia, pretože pokiaľ nebudeme prioritne a systémovo riešiť v súlade s programovými dokumentami rozvoj tohto mesta, tak si ho roztrháme možno na nejaké subjektívne riešenia a výsledok bude taký, že budeme možno riešiť toto mesto veľmi, veľmi živelne. Nech sa páči, sme v bode číslo 4.1, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje monitorovaciu správu o plnení plánu tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Druhá časť je to hodnotiaca správa. Nech sa páči, tento materiál takisto predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ja nadviažem plynule len v tom, že povinnosťou mesta nie je len monitorovať, ako sa plní ten program hospodárskeho sociálneho rozvoja, ale aj vyhodnocovať, či je alebo nie je splnený, a to na základe merateľných ukazovateľov, ktorí boli schválené v rámci schvaľovania toho programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Takže predkladá sa vám hodnotiaca správa, kde je už prehľad o stave hodnotenia týchto jednotlivých opatrení v rámci prioritných oblastí a cieľov. Čiže tam vidíme ten pokrok, ktorý nastal vlastne za rok. Upriamujem pozornosť na tú rekonštrukciu budovy Centra voľného času, kde je už uvedené, ako vidíte, že projekt sa realizovať nebude, o tom poslanci rozhodli v decembri 2017, takže už to Centrum voľného času pre nás nie je prioritou. Ale uvidíme teda o mesiac. Jasné. Možno, že vás zarazí to plnenie, akože je veľa cieľov ešte nesplnených alebo len čiastočne splnených. Takže je to všetko kvôli tomu, že to plnenie je nastavené na merateľné ukazovatele, ako som už hovorila v tom programe. A tak, ako sú oni nastavené, tak ich musíme aj vyhodnocovať. Čiže ak je napríklad niekde počet štúdií a počet tých štúdií realizovateľnosti nemáme, tak nemôžeme dať, že je splnené. Súčasťou tohto materiálu je aj hodnotiaca správa, ktorá sa posiela na Banskobystrický samosprávny kraj. Je to tiež vlastne o hodnotení len iným spôsobom, tak ako si to Banskobystrický samosprávny kraj vyžaduje. Je to vyhodnotenie jednotlivých aktivít, ktoré boli v tých jednotlivých opatreniach stanovené. A je to vlastne prehodnotenie percenta, že ak zostal stanovených 10 opatrení, schválených niekoľko, tak je to percentuálne vyjadrené. Je to dosť rozsiahlý materiál, jasný, konkrétny, takže myslím si, že nie je potrebné viacej. Dobre, ďakujem pekne. K tomuto materiálu taktiež si myslím, že asi to bolo predmetom rokovania aj vecne príslušných komisií za jednotlivé tie oblasti, takže zrejme asi, pokiaľ ste, a väčšina aj vás v komisiách, tak ste sa s tým materiálom stretli, určite ste ho buď pripomienkovali, alebo nie. Sme v tomto bode, otvorím rozpravu k tomuto bodu, alebo teda skutočne ste boli pri tom hodnotení, alebo mali ste dostatok priestoru, alebo niektoré veci, až by vám boli nejasné.
Pokiaľ nie, nebudem zdržovať, poprosím vás, teda skončím rozpravu a nechám hlasovať tak, ako odporučila aj Mestská rada na svojom rokovaní, prijať tento materiál v takom znení, ako ste ho predložili. Nech sa páči, poprosím vás, hlasujeme, kde Mestská zastupiteľstvo schvaľuje hodnotiacu správu, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál je materiál z bodu číslo 5 a to je správa o plnení komunitného plánu sociálnych služieb za rok 2017. Nech sa páči, tento materiál predkladá inžinierka Kazimírová. Ďakujem pekne. Takže máme tú správu predloženú takisto komunitným plánom sociálnych za rok 2017. Keďže je to vlastne správa za minulý rok. V 2014 sme mali vytvorený komunitný plán takisto za účasti občianskych združení pôsobiacich v meste, ktorý vlastne vznikla nejaké tie priority, ktoré sa zapracovali vlastne do plánu a ten plán každý rok vyhodnotujeme. Je to živý dokument, takže vlastne každý rok buď sa niečo doplní, alebo sa niečo, čo už bolo neaktuálne, vyhodilo z toho plánu. Máte predložený plán za rok 2017, kde sme mali 30 aktivít, z mnohých spomeniem údržbu miestnych komunikácií a chodníkov v hodnote 122 000. Najviac nás potešila aj konštrukcia materskej školy Petra Jilemnického, kde vlastne dotácia bola v hodnote 240 000. Mesto sa podielalo spoluúčasťou 13 300. Potom vlastne zamestnávali sme znevýhodnených dlhodobo nezamestnaných uchádzačov o zamestnanie. Pre dôchodcov napríklad sa urobil Altánok, jednocenter seniorov, spolupracujeme pri zabezpečení charitatívnej akcie na finančnú podporu vybranej rodiny, doplnila sa hracia zostava na detské ihrisko. Určite ste si to celé prečítali. Ja som len podotknul, že vlastne celkové náklady na zabezpečenie tohto akčného plánu boli v hodnote 546 000. Samozrejme, polovica z toho bola tá rekonštrukcia materskej školy. Rozpočtu mesta bolo napriek tomu 242 015 €. Potom sa tam podielali subjekty ako Mestský podnik služieb, Úrad práce, Lesy Slovenskej republiky. Vlastne tam, čo sa týka Mestský podnik služieb, to bola digitalizácia cintorína, Úrad práce, to bolo zamestnávanie tých znevýhodnených uchádzačov, prispievali nám, Lesy Slovenskej republiky nám prispeli na cestu na Kalváriu a potom vlastne tí iní, to vlastne boli dotácie na materskú školu Petra Jilemnického. Ja som len podotknul, že vlastne nielen teraz sme volali tie združenia, ale aj pri tvorbe tohto prvého komunitného plánu roku 2014 sme takisto privolávali tých ľudí, tých združení, aby teda povedali svoje názory, svoje pripomienky a vlastne z toho vznikol ten komunitný plán, ktorý teraz vyhodnocujeme už tretí rok. Ja potom rôzno by som doplnila možno k tomuto novému plánu ešte zatiaľ tomuto, pre tieto vdožené správy, len toľko z mojej strany. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, sme v bode číslo 5, otváram tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegov, ak máte dotaz, pripomienku. Nemáte nikto nič, končím teda rozpravu. A nechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu plní komunitného plánu sociálnych služieb mesta na obdobie rokov, tak ako je uvedené v prílohe. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Dobre, prejdeme k bodu číslo 6. Výročná správa mestského podniku služieb. Tento materiál predkladá konateľ mestského podniku, pán inžinier Gučík. Nech sa páči. Myslím si, že všetci obdržali výročnú správu, čiže nebudem to riešiť podrobne, len v takom rámci. V podstate hlavným cieľom v roku 2017 bolo v prvom rade personálne doobsadiť pozície, ktoré nám vypadli z roku 2016, čo sa nám v podstate aj v spolupráci s úradom práce cez rôzne projekty podarilo, s tým, že počet zamestnancov k koncu roku alebo k zostavovaniu účtovnej závierky bolo 35, 130 THP, 30
teda 5. THP a zostatok terkári. V porovnaní s tým rokom 2016 sme končili na úrovni 28 zamestnancov. Možno na základe toho, teda nie že možno, ale aj na základe toho sa nám podarilo zvýšiť tržby radovo 15%, čo predstavuje sumu nejakých 84 tisíc. V porovnaní s rokom 2016 sme skončili na úrovni nejakých 626 tisíc zaokrúhlene. Napriek tomu bola vytvorená strata z titulu vysokých odpisov na úrovni 28 tisíc, v prípade neuplatňovania odpisov to bolo zisk zhruba 35 tisíc. V rámci roku 2017 sa realizovali investície vo výške 206 tisíc zaokrúhlene, z toho vlastných prostriedkov na úrovni 58 tisíc. Podarilo sa nám ukončiť projekt cez Ministerstvo životného prostredia v hodnote 156 tisíc, kde náš podiel bol 5% a 7800 eur. V rámci nejakej modernizácie sme zakúpili jedno vozidlo v hodnote 34 tisíc, realizovala sa oprava strechy, cintorína plus oplotenia poškodeného v úrovni 2300 eur. Ako už bolo spomenaná, digitalizácia cintorína v hodnote 3720 eur, som bol presnejší, plus ešte nákup drobného hmotného majetku v hodnote bez 12 eur 10 tisíc. Čiže to je v podstate rok 2017, v podstate na rok 2018 je hlavným cieľom pokračovať nejakým spôsobom v obnove, modernizácii vozového parku, čož by nám mohlo umožniť zvyšovať trošku efektivitu alebo zlepšovať aj na druhej strane kvalitu našich činností. V rámci tých investícií plánovaných sme si predsa vzali zaobstarať zametacie vozidlo už beha po meste, takže je to v hodnote nejakých 44 tisíc, ktoré sme síce riešili, nie hotovostne, ale cez leasingovú spoločnosť. Ďalšia vec, ktorá nám bytostne chýba v rámci mestského podniku, je mostová váha, pretože aj v rámci zberného dvora, hlavne stavebný odpad, ktorý nedokážeme v dnešnej dobe vážiť, takže je predpoklad, niekedy ešte v prvom pol roku je to otázka, alebo teda záležitosť zhruba 10 tisíc eur. V rámci už spomínaného projektu na zhodnocovanie biologicky rozložiteľného odpadu je predpoklad kúpiť alebo zakúpiť pred vykurovacou sezónou kotol na spaľovanie biomasy, pretože v podstate ju tvoríme, ale treba ju aj využívať, čož nám vyplýva aj z toho projektu, že určitá časť spracovanej zelene, alebo teda hlavne drevnej hmoty by sa mala energeticky zhodnocovať. No a v podstate nám tam zostal ešte rest, ktorý sme možno nerealizovali na úkor tej strechy cintorína, ktorá bola v havarijnom stave a zatekala. Budeme pokračovať v podstate v tých prístupových cestách v rámci cintorína. Myslím si, že asi všetko, ak niekto niečo má, alebo ak teda čítali, myslím si, že boli v dostatočnom predstihu distribuované tie výročné správy, ak niekto má otázku. Inak všetko. Nech sa páči, otváram k tomuto budú rozprávu, pani poslankyňa Maso. Keď som čítala tie zámery spoločnosti vlastne na tento rok, tak je tam to vydlaždenie spevnenej plochy, ale predsa by som sa priklonila k tej streche za domom smutku vonku, keby sa predĺžila, prekryla tá plocha, kde ľudia stojí, to točí obos. Je to tam, bojové podmienky sú tam. To, čo som už raz tu hovorím. Môžeme prehodnotiť, ide o to, že
tento okamihu nedokážem posúdiť náročnosť, myslím investičnú náročnosť alebo finančnú. Všetko závisí od toho, či a aké prostriedky sa dokážu na to nájsť. Ako, nevylučujem, len povedala si, že námiesto vydlaždenej plochy. To môže sa zvážiť, pretože na tú vydlaždenú plochu mám taký dojem, že sme hovorili, že okolo 4000 eur ešte v minulom roku. Myslím, ten zadný za domom, zadný, neviem ako to, no, od tej hlavnej miestnosti. Takže je to vec posúdenia, čo je prednejšie, či prekryť alebo robiť tú plochu. Myslím si, že na obidve nebudeme mať v tomto roku dostatok prostriedkov. Ako zrekonštruovať tam tú trasu, áno, a na tú trasu urobiť striečku z nejakého prekrytku. Ja neviem, aký materiál. Nech sa páči, pán riaditeľ, ale to je, myslím si, že investičný výdavok dosť veľký, pretože toto už bude musieť byť realizované, to nie je jednoduchá stavba a myslím si, že na to už bude musieť byť, ale neviem, projektová dokumentácia. Až to vieš, vlastnej činnosti zabezpečiť, zrejme asi pani poslankyňa mala názor taký alebo pripomienku. Vieš to zrealizovať z vlastnej investičnej činnosti? Neviem, lebo sa neviem vyjadriť k objemu, pretože to už bude podliehať jedna vec projektovej dokumentácii a s tým súvisiaci, pretože tam už asi statika do toho prichádza do úvahy, stavebné konanie a podobné veci, lebo to už nie je. No, dobre. Nie je lacná, ale ani jednoduchá, hej, pretože takže odpoveď, pani poslankyne? Musíme prehodnotiť situáciu a možno dať spraviť aspoň voľaký ideový zámer a nejakú predbežnú kalkuláciu. Myslím si, že projektant alebo niekto kompetentný sa k tomu bude vedieť vyjadriť. Dobre, berem na vedomie. Dobre, takže nejaká predbežná kalkulácia, aby sa tam zhotovila a potom pani poslankyňu bude môcť informovať, či už teda osobne alebo na rokovaní zastupiteľstva. Dobre, tak to stačí zatiaľ? Dobre, ďakujem pekne. Sme ešte v rozprave k výročnej správe mestského podniku služieb. Kolegyni, kolegovia. Nikto. Končím teda rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mestského podniku služieb, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 7 a to je správa o činnosti mestskej polície v Žarnovici na rok 2017. Poprosím vás, tento materiál predkladá náčelník mestskej polície, pán náčelník, má slovo. Ďakujem pán primátor za slovo. V správe sú zhodnotené vlastne všetky výsledky po jednotlivých oblastiach za roku 2017. Ja by som len dal takú informáciu, že keď som porovnával v podstate tie správy za rok 2015, 16 a 17, tak zistujeme, že vlastne v našom meste postupne stúpa priestupkovosť. V roku 2015 sme mali celkovo zaevidovaných 444 priestupkov, v roku 2016 to už bolo 620 a v podstate v roku 2017 je to 655 priestupkov. Takže vidno, že tá priestupkovosť vlastne v našom meste postupne narastá. Je to zapričinené aj tým, že vlastne najviac priestupkov je zaevidovaných na úseku dopravy a tam je to vlastne tým, že je väčší počet vodičov, tým je väčší počet vozidiel a vlastne je to aj zapričinené tým, že tí vodiči v podstate menej ovládajú predpisy o cestnej premávke a hlavne keď sa ich pýtame, keď spáchajú nejaký priestupok, tak vlastne vôbec nevedia, že taký priestupok aj spáchali. Takže taká je vlastne situácia aj v tej oblasti. A poslednú takú informáciu, ktorú by som chcel ešte uviesť, tak mestská polícia v tomto roku znova prejde nejakou zmenou, pretože pán Bartoš podal výpoveď, takže budeme musieť zase nájsť nejakú náhradu, takže zase budeme musieť si zaškoliť nejakého nového pracovníka.
Toľko z mojej strany. To už je zverejnenie nejakých osobných informácií, stačilo by jeden príslušník. Aby si niekto si s ním nezačal vybavovať nejaké správne konanie, keď už bude vieš, že odchádza. Dobre, pán náčelník, súhlasím, že stúpa priestupkovosť, len teda v oblasti dopravy a dopravných priestupkov, ako súhlasím, to by som sa vedel celkom s tým aj zmieriť, aký pomer je nárast tej priestupkovosti proti občianskemu spoločenstvu, verejnému poriadku, to by ma skôr zaujímalo, či teda sú tam také nejaké čísla, pretože pokiaľ tu je to rozdelené podľa tých paragrafov, a to sú paragrafy 47, 48 a 49 až 50, to je tá prvá kolónka, no a tam by som bol veľmi rád, keby sa objavila nejaká štatistika, lebo nárast priestupkovosti v oblasti dopravy, to je úplne normálne, myslím si, že stupňom motorizácie, my sme tu, by som povedal, centrum všetkých porušovateľov vyhlášky v okolí, my sme spádová oblasť, lebo po týchto cestách sa denne hýbe zhruba okolo 15 000 aut, takže vieme asi, o čom to je. Ale tieto ostatné, toto je vyloženie vec, ktorá hýbe s touto komunitou a tam mi chýba, pán náčelník, nejaký ten vývoj. V tejto oblasti sme na takej istej úrovni v podstate ako v predošlých rokoch. Týchto priestupkov proti verejnému poriadku občianskom spolunažívania sa stále hýbeme vlastne v rovnakých číslach. Najviac v podstate ten náraz je zaznamenaný v tej cestnej doprave. No, ale proti tomu majetku náhrady škody spôsobenej... Táto oblasť je tak približne stále rovnaká ako aj v predchádzajúcom roku, akože aj tie prestupky proti majetku, tam není zaznamenaný taký nejaký žiadny náraz. Len v tej doprave je skutočne ten náraz zaznamenaný. Je to vzniknuté aj tým, že môžem ešte pokračovať, je to vzniknuté aj tým, že napríklad sme spravili nové značenie v podstate na tej drevine a vlastne tam boli vodiči zvyknutí, ako je tá žltá prerušovaná čiara, tam boli vodiči zvyknutí parkovať, hej, a vlastne nevedia si vysvetliť, že čo to znamená žltá prerušovaná čiara, že aj to je taká jednosť. Dobre, skôr mňa to zaujíma, čo týka vlastnej vyhľadávacej činnosti a preventívne pôsobenie voči tým páchateľom, aj teda zistenie takejto činnosti, objasnenosť činnosti, pretože mám na mysli napríklad konkrétny príklad, kapacitné veľkoobjemové kontajnery, dnes máme tam všetok možný odpad, aký tam je. Za toto nezodpovedá riaditeľ mestského podniku služieb, ale za toto zodpovedá mestská polícia, preto tu je nás riadená na dodržiavanie všeobecného záväzných nariadení a toto napríklad sa mi vidí, že by bolo potrebnejšie vyhodnocovať v takýchto hodnotiacich správach a pán náčelník, chcem hneď apelovať, že takýto materiál mne jednoducho nepostačuje, neviem ako kolegom a do budúcna Toto sú problémy, ktorými by ste sa mali vážne zaoberať. Hovorím, tá priestupkovosť v oblasti dopravy, súhlasím, stupeň motorizácie nikto nezastaví. Ale tu by sme mali začať veľmi intenzívne konať. Toto je môj osobný názor a moja osobná požiadavka na budúci takýto materiál, ktorý budeš predkladať do zastupiteľstva. Budem veľmi rád, keď sa toto tam dočítam, pretože mne to osobne chýba v takomto materiáli. Možno, že to robíte, ale štatisticky, ale toto je štatistika pre ministerstvo vnútra, ale ja si myslím, že my by sme mohli chcieť aj štatistiku doplnenú o takéto údaje, čo by nemuselo byť na tomto formuláre, bola by to len príloha k takémuto materiálu, ktorý sa musí povinne predkladať do zastupiteľstva a ide to aj do databázy ministerstva vnútra. Toto by som ja, pán náčelník, do budúcna požadoval. Ako forma prílohy, ktorá nemusí ísť nikde predpísaným spôsobom, ale ako sa v tejto oblasti vyvíja tá činnosť, respektíve
ako tá priestupkovosť je pri dodržiavaní týchto všeobecne záväzných nariadení. Dobre? Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Sme v tomto bode. Sme v bode rozpráva. Pán kolega, ty sa hlásil? Nie, ja to. Dobre. Pokiaľ nie, je to teda formálna vec pre ministerstvo vnútra. Poprosím vás, možno, že aj kolegovia ocenia takýto výpovedný materiál, nie len čo ide pre štatistiky ministerstva vnútra, ale pre našu potrebu, pre hodnotenie aj v tejto oblasti. Dobre? Do budúcna páčení, poznačiť si. Bude to príloha, ktorá bude zachytávať porušovanie všeobecno záväzných nariadení, čo sa týka aj toho paragrafového znenia. Dobre? Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, môžeme uzavrieť rozprávu k tomuto, alebo ešte máte nejaký dotaz na pána náčelníka? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu, tak ako je predložená, poprosím, zhlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru. Tento materiál predkladá pani prednoska, nakoľko materiál vypracoval aj služobne vzdialený veliteľ dopravného hasičského zboru, či dobrovoľného. Tak, pani prednoska, nech sa páči. Dobre, takže materiál je predložený, je veľmi konkrétny. Môžem len povedať, že v roku 2017 mali 46 výjazdov, oproti roku 2016 je to menej, vtedy bolo 62 výjazdov, ale v roku 2017 to boli podstatne vážnejšie veci, bolo až 19 výjazdov s požiarom, v roku 2016 na 13 a od 21 bolo technických výjazdov, čiže buď k ohrozeniu občanov, k popadaným stromom a tak ďalej, v roku 2016 to bolo len 18. Naďalej sme starali o hasičskú techniku, môžeme povedať, že mesto získalo príspevok z ministerstva vnútra na prístavbu hasičskej zbrojnice, ktorá sa práve začína, takže prístavbu tu zaoberať. Prestavba. Prestavba a dostavba, no. Lebo aj niečo sa vymieňa, hej. Naďalej vykonávajú výcvik a vzdelávanie jednak seba, dospelých hasičov a jednak detí. Starajú sa o techniku, to som už povedala. Zúčastňujú sa rôznych súťaží, mestských akcií, kde sa s veľkým úspechom prezentujú. A čo sa týka dotácie, ktorú každoročne dostávajú z mesta, tak týchto 10 000 eur, ktoré dostávajú, používajú najmä na úhradu energii v budove hasičskej zbrojnice, na opravu a údržbu hasičskej techniky, na opravné osobné pracovné prostriedky, na financovanie výjazdov, na nákup PHM a ostatné veci, ktoré sú potrebné pre činnosť hasičského dobrovoľného zboru. Táto správa sa predkladá tuto na zastupiteľstve najmä kvôli tomu, že tento dobrovoľný hasičský zbor plní aj úlohy mestského hasičského zboru, takže... Poprosím vás, kolegovia, venujme tomu predkladanému materiálu pozornosť potom v bode rôznom ostatné veci, ktoré by ste potrebovali. Dobre, všetko, pani prednoska. Dobre, ďakujem pekne, je tu tento materiál, nech sa páči, kto máte záujem sa k nemu vyjadriť, máte nejaké dotazy, pripomienky, budeme tlmočiť, respektíve, pokiaľ to bude vyložené na nás, tak ovplyvníme tak, aby to mohlo byť lepšie, otváram rozpravu k správe o činnosti dobrovoľného hasičského zboru. Opravne sa. Nech sa páči. Nikto, poprosím vás, teda končíme rozpravu. Nechám hlasovať návrh na uznesenie tak, ako je pripravené materiál, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Jeden nehlasoval. Jeden nehlasoval? Aha, pardon, to sa nevšimol. Aha, no aký rýchly štart. Dobre, prejdeme teda k bodu číslo 9 a je to správa o hospodárení škôl a školských zariadení za rok 2017. Tento materiál predkladá riaditeľ každého tohto subjektu, takže poprosím vás, prvá teda pani riaditeľka základnej školy, nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo.
Takže naša správa obsahuje základné identifikačné údaje, hlavné úlohy školy, potom obsahuje počet zamestnancov, pedagogických zamestnancov, nepedagogických zamestnancov, zamestnancov školskej jedálne, asistentov učiteľa. No, potom v ďalšej časti vzdelávanie učiteľov, zaradenie učiteľov podľa kategórií s prvou atestáciou, druhou a tak ďalej, počet kreditov, úspechy žiakov v školskom roku 2016-2017, zapojenosť do súťaží, úspechy žiakov v jednotlivých súťažiach, potom aktivity, ktoré prebehli a ktorých sme sa zúčastnili, teda ktoré prebehli na našej škole a ktorým sme sa prezentovali na verejnosti. V ďalšej časti potom máme zapojenosť do jednotlivých projektov, do ktorých sme zapojení v tomto období. No a potom v tej ďalšej časti sú to už vlastne príjmy základnej školy, výdavky základnej školy za jednotlivé časti, že aké príjmy, čo tvorí naše príjmy, je to vlastne normatívne financovanie. Potom sú to finančné prostriedky, ktoré získavame za vzdelávacie poukazy, príjmy, nenormatívne financovanie, ktoré sú na asistentov učiteľa, potom príjmy, ktoré dostávame na žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia, vlastne na žiakov hmotnej núdzi dostávame určité finančné prostriedky, na dopravné dostávame finančné prostriedky, na lyžiarsky výcvik podľa zapojenosti počtu žiakov v lyžiarskom výcviku škola v prírode, teda prvý rok sme sa vlastne zúčastnili v minulom školskom roku školy v prírody. Potom vlastne sme zapojení, zamestnávame aj asistentov učiteľa v rámci projektov z Úradu práce rodiny sociálnych vecí, dve asistentky zamestnávame, čiže v podstate tie príjmy, ktoré tu máme, to sú príjmy, ktoré vlastne dostávajú tieto pracovníčky, tieto zamestnanky, niektoré sú cez projekty zamestnané. My vlastne tam niečo dofinancovávame a ešte tí učitelia, ktorí tvoria garantov týmto asistentom z týchto projektov, tak vlastne dostávajú určité finančné prostriedky, čiže to sú príjmy organizácie. No, potom z projektu Kľúč k poznaniu sme získali grant 2400 eur, tam sme sa podielali sumou okolo asi 360 eur na realizácii tohto projektu. No a potom sme získali finančné prostriedky, ktoré nám boli vrátené zo sociálnej poisťovne. No, potom vlastne máme tam výdavky organizácie, všetko to máte vlastne tabuľkovo, je to spracované. Aj vysvetlené, že koľko finančných prostriedkov, aké výdavky boli, na čo sa čerpali. Je to presne spracované v týchto jednotlivých tabuľkách. No, finančné prostriedky na asistentov učiteľa, čo tvorili, odvody a tak ďalej. Na deti zo sociálne znevýhodneného prostredia. No a ešte tam vlastne máme my aj vlastné príjmy spoločnosti, ktoré nám, teda vlastné príjmy, ktoré nám vracia zriadovateľ. Neviem, ak by ste ešte chceli. Lebo je to podrobne rozpísané, čísla sú tam napísané, tak ja neviem, ak by ste mali nejaké otázky, čo sa týka tejto našej správy. Dobre, pani učiteľka, všetko? Ďakujem pekne. Koní kolegovia, máte k dispozícii pani riaditeľku na vaše dotazy, pripomienky alebo vo všeobecnosti v rozprave k tejto správe. Poprosím vás, kto chcete zareagovať, vystúpiť. Pokiaľ nie, ďakujem pekne, prejdeme k druhej časti tohto bodu a je to správa hospodárenia Centra voľného času. Pani riaditeľka, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takže správa Centra voľného času je rozpracovaná v dvoch častiach, v pedagogickej a ekonomickej časti. V pedagogickej časti sa nachádza v podstate všetko, čo sa týka priamej výchovnej činnosti, čiže záujmových útvarov. Je tam počet detí, ktorý sa pohybuje okolo 200, plus minus, je tam počet záujmových útvarov, ktorých je 18, je tam zhodnotené aj počet vzdelávacích poukazov, ktoré sme v roku 2007 v našom zariadení získali.
Je tam informácia o pedagogických interných zamestnancoch a zamestnancoch, ktorí vykonávajú prácu na dohodu, a to sú vlastne vedúci zaujímavých útvarov. Samozrejme, v tejto pedagogickej časti sú spomenuté a rozpracované aj výsledky, ktoré členovia zaujímavých útvarov dosahujú, či už na pôde mesta, okresu, regiónu, kraja, alebo aj na celoslovenskej pôsobnosti. No a potom je tá ekonomická časť, kde vlastne sa odzrkadľujú príjmy a výdavky zariadení a je tam podrobne rozpísané z ekonomickej stránky, kde na všetko sa vynaložili finančné prostriedky v roku 2017. Správa bola predložená aj na finančnej komisii, máte ju aj vy, takže pokiaľ by ste sa chceli na niečo opýtať. Pani riaditeľka, všetko? Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tomuto materiálu máte k dispozícii pani riaditeľku. Pokiaľ nie sú dotazy, pripomienky, končím rozpravu. Pani riaditeľka, ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšej správe a tu predkladá pán riaditeľ. Je to správa o spravení základnej umeleckej školy. Nech sa páči, pán riaditeľ. Ďakujem pekne. Naša správa je teda podobne štruktúrovaná ako správa základnej školy. Ja by som ju teda prešiel tak zhruba a potom, ak by ste mali nejaké otázky, tak rád odpoviem. Čiže na prvej strane máme základné identifikačné údaje o organizácii, poslanie organizácií, kde zároveň sú aj uvedené odbory, v ktorých sme poskytovali v minulom školskom roku, teda v minulom roku kalendárnom vzdelávanie. Bolo to vo výtvarnom odbore, hudobnom odbore, tanečnom odbore a v minulom roku sa nám podarilo otvoriť aj literárno-dramatický odbor. Je tu všeobecná charakteristika organizácie, vedenie organizácie, popísané rodičovská rada. Na druhej strane máme tabuľku so zamestnancami organizácie, kde sú prehľadne uvedení od roku 2012 až do 2017. Je tu štruktúra zamestnancov podľa vzdelania. Na ďalšej strane máme prehľad zamestnancov absolvujúcich kontinuálne vzdelávanie. A takisto sa tam začína tabuľka najdôležitejších udalostí, ktoré sme mali v minulom kalendárnom roku. Na strane 4 máme tabuľku s internými koncertami hudobného odboru základnej umeleckej školy, ktoré sa konali v kalendárnom roku 2017. Ďalej sú to výstavy a súťaže hudobného a výtvarného odboru. Na ďalšej strane pokračujeme so súťažami a vystúpeniami tanečného odboru v roku 2017 a pribudla aj teda tabuľka súťaží a vystúpenia literárno-dramatického odboru, ktorý vlastne funguje od 1. septembra 2017, čiže tam žiaci vystupovali na vianočnom koncerte. Na strane 5, v bode 7, je počet zapísaných žiakov 15. septembru tento rok, teda minulý rok 2017, sme mali prihlásených 288 žiakov. Na strane druhej je tabuľka, v ktorej sú rozpísaní žiaci po jednotlivých odboroch. A tam by som len tak nakrátko povedal, že tam to vychádza trošku viacej. Keď ich spočítame vo všetkých odboroch, tak 15.9. bolo prihlásených na predmety 313 žiakov, ale tých 288 je vlastne tých normatívnych, na ktorých dostávame príspevok, pretože z tých 313 sú očítaní žiaci, ktorí k 1.1.2017 nemali ešte 5 rokov ako predškolská výchova. Potom sú tam očítaní žiaci, ktorí mali už viac ako 25 rokov. Sú tam očítaní žiaci, ktorí sú zapísaní v jednom odbore dvakrát. To znamená, že niektoré deti navštevujú dva predmety, treba v hudobnom odbore, alebo dva predmety vo výtvarnom, teda dva predmety v kolektívnych odboroch. To znamená, že sú zároveň zapísaní aj na výtvarný, aj na tanečný, alebo na literárno-dramatický a na výtvarný. Takže tieto deti sa od tohto počtu 313 odpočítali a ešte tam nie sú započítané deti, ktoré dali čestné prehlásenie o tom, že nenavštevujú len našu základnú umeleckú školu.
Ďalej pokračujeme v stave o budovaní informačných a komunikačných systémov. V tabulke je prehľad, ako to u nás vyzerá z IKT. Na ďalšej strane máme prehľadne rozpísané platy zamestnancov od roku 2012 do 2017. Potom príjmy organizácie, tie sú v tabulke jednoznačne rozpísané. Je to v podstate dotácia z mesta, ten normatív na žiaka, čo dostávame, potom príjem z vzdelávacích poukazov a príjem zo školného od rodičov. A na ďalšej strane je ešte zobrazený v tabulke jednoznačný hospodársky výsledok za 2017 a potom je tam popis k jednotlivým položkám, teda na čo sme v tom minulom roku kalendárom najviac míňali. Sú to teda najviac tarifné platy, poistenie do zdravotných poistení, poistenie a sociálnej poisťovne, potom na energiu, vodu a komunikácie, na materiál, údržbu, služby. Na strane 11 je vývoj stavu majetku a organizácie k 31.12.2017 a na poslednej strane máme ešte zhrnutie, sumár, ako sa nám podarilo naplniť ciele, ktoré sme si dali, teda je tam rozpísaný počet absolventov vo všetkých odboroch v prvej časti základného štúdia, v druhej časti základného štúdia absolventov druhého stupňa základného štúdia a štúdia pre dospelých a najväčšie úspechy, ktoré sa nám podarilo dosiahnuť na súťažiach vo všetkých odboroch v roku 2017. Ďakujem pekne, to je asi tak všetko. Pán riaditeľ, ďakujem pekne. Nech sa páči, tejto správe pána riaditeľa máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Mňa teší, čo sa im podarilo v spolupráci s organizáciou Žiarmerické pódium. Veľmi milo som bol prekvapený, dúfam, že to stane tradíciou. Skutočne vydané podujatie, krásna práca. No a toto už, čo sa týka odborných vecí, ako myslím, že toto už je taký nejaký bonus naviac, ktorý robíte. Ja budem rád, keď vás bude viacej vidieť, aby viacej ľudí o vás vedelo, pretože sú tam veci, ktoré za to stoja, ktoré viete zorganizovať, viete pripraviť. Deti sú talentované. Ja by som vás prednášil, ja by som vás pozval už. Dnes na náš jarný koncert, ktorý sa bude konať 15. mája. Jaže na vianočný. A vianočný takisto, a v decembri, ak sa dožijeme, tak ste srdečne vítaní všetci. Ďakujem. Dobre, takže pán riaditeľ, ďakujem pekne, pokiaľ niekto nemal jeden dotaz na vás, tak som prešiel ďalej v tomto bode a to je správa o správe materskej školy v Žiarnovici. Pani riaditeľka, nech sa páči, má slovo. Ďakujem za slovo. Takže tiež je zložená naša správa o podarení z dvoch častí, je to z výchovno-vzdelávacej časti, z pedagogickej teda a z ekonomickej časti. Tak vlastne vieme, že poslanie tej materskej školy je všestranne harmonicky rozvinutá osobnosť, tam je to prezentované. Je to príprava detí na vstup do prvého ročníka, do základnej školy, ďalej rozširovanie vedomostí, poznatkov, prostredníctvom tých cielených vzdelávacích aktivít. Je tam počet zamestnancov, ktorí pracujú v materskej škole a jej alokovaných triedách. Ďalej tam potom počet detí, ktoré sú zapísané do materskej školy, koľko detí ukončilo to vzdelávanie, žiadosť o prijatie, koľko si prevzalo tých zákonných zástupcov na ten školský rok, koľko bolo prijatých, neprijatých, tak si myslím, že to je tak zhruba, čo sa týka tej časti výkonu vzdelávacej pedagogickej, ekonomickej časti, je tam schválený rozpočet, skutočné čerpanie, čo bolo vlastne ešte dorozpočtované v rámci toho prerábania materskej školy elokovaných tried na ulici Petra Jelenického, príjmy, ktoré materská škola mala zo školného, plus 55% režie, ďalej vlastné príjmy, školné za rok 2017, dotácie pre 5-6 ročné deti, pre predškolákov, potom sú tam ešte akož najväčšie výdavky, ktoré boli tie položky za rok 2017, a ostatné všetko vlastne rozpísané v tých tabulkách, tiež to bolo prezentované
na tej finančnej komisii, takže myslím si, že asi všetko, ak máte niekto nejaké otázky, nech sa páči. Pani riaditeľka, ďakujem pekne. Ja mimo tejto správy musím povedať, keď sme pri vašom vystúpení, veľmi milo som prekvapený pani učiteľkami, ktoré po rekonštrukcii zveľaďujú tie areály. Tie ostatné ešte budú musieť počkať, aby sa z toho vytešili, ale videl som, že fakt si vážia aj pani učiteľky ten priestor, ktorý majú po rekonštrukcii k dispozícii na tú svoju prácu, aj tak k nemu pristupujú, takže veľmi pekne ďakujem, som si to všimol a tak im to odovzdajte, to moje poďakovanie. Ale aby sme sa vrátili k tomu materiálu, ja osobne nemám žiadne iné výhrady, skôr sa obávam toho, ako zvládneme tento rok, keď sa nám rozbehne veľká rekonštrukcia na ulici Sládkoviča, takže to bude veľký nápor, takže dúfam, že keď ste si poradili a zvládli ste a spoločne sme zvládli tú predchádzajúcu rekonštrukciu, tak dúfam, že sa nám aj podarí toto. Ja ďakujem pekne, pani riaditeľka, nech sa páči kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k týmto materiálom a nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o hospodárení základnej školy, správu o hospodárení centra voľného času, správu o hospodárení základnej umeleckej školy a správu o hospodárení materskej školy tak, ako je to uvedené v prílohe. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu o uznesení, kde berieme na vedomie. Ďakujem pekne. Všetci sme odhlasovali. Vzhľadom na to, že som bol upozornený, že je potrebné už vykonávať teda nejaké hygienické a psychohygienické potreby pre organizmus, tak mi dovolte, aby som vám nechal teda odhlasovať, pokiaľ súhlasíte, ale je to nevyhnutné kvôli záznamovému zariadeniu. Poprosím vás, len navrhnem ja 10 minút, až teda by ste chceli viacej, pokiaľ nie, stačí 10, poprosím, hlasujeme o návrhu na 10 minútovú prestávku. Poprosím, hlasujem. Ďakujem pekne. Tak to natiahneme. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.